Prvé novozvolené pracovné mestské zastupiteľstvo schválilo rozpočet mesta Michalovce na budúci rok. Stalo sa tak aj napriek rôznorodosti názorov medzi dvoma klubmi aj nezaradenými poslancami. Darcovia krvi, ktorí majú za sebou desiatky bezpríspevkových odberov, sa stretli na mestskom úrade. Ich počet z roka na rok klesá a pritom bez ich nezištnej pomoci ide o život. Čo chutí Španielom, ako pripraviť pravé belgické pralinky, čo je súčasťou ukrajinského boršču a aká je česká kulajda, to sa dozvedeli študenti a hostia na Strednej odbornej škole obchodu a služieb pri podujatí Európa na tanieri. Michalovce po včerajšku patria k tým múdrejším samosprávam, ktorým sa jeden z najdôležitejších dokumentov v roku podarilo schváliť. Reč je o rozpočte mesta. Predchádzala mu ale veľmi dlhá debata členov dvoch poslaneckých klubov aj nezaradených poslancov. Aby bol rozpočet vyrovnaný, bolo potrebné upraviť viacero všeobecne záväzných nariadení a zvýšiť poplatky občanov v rôznych oblastiach. Viaceré takéto návrhy sa však poslancom nepozdávali. Klub Nové Michalovce napríklad navrhol ponechať hranicu 62 rokov pre obyvateľov, ktorých sa bude aj naďalej týkať zľava na odvoz tuhého komunálneho odpadu. Takýto pozmeňujúci návrh Zuzany Dobranskej-Harmanovej aj prešiel a zľava teda týmto starším Michalovčanom bude ponechaná. Zvýšiť sa mali aj dane z nehnuteľností, za psa, predajné automaty či daň za ubytovanie. Toto všeobecne záväzné nariadenie schválené nebolo. Nikto tieto poplatky nerad zvyšuje, mesto takisto veľmi nerado a k mnohým týmto poplatkom a sadzbám došlo vlastne, k ich zvyšovaniu došlo po 5, 7 a mnohých rokoch teda, čiže mesto naozaj pristúpilo k tomu ako k kroku nevyhnutnému na to, aby sme vlastne boli schopní dnes schváliť v podstate vyrovnaný rozpočet. Áno, mrzí ma to, že jedno z tých všeobecne záväzných nariadení, konkrétne všeobecne záväzné nariadenie mesta Michalovce, ktoré práve opravuje tie dane z nehnuteľnosti, dane za psa, predajné automaty a tak ďalej, nebolo týmto mestským zastupiteľstvom schválené. Budeme mať trošičku problém naplniť ten rozpočet, ale je to niečo, do čoho počas roka vieme vstúpiť a budeme musieť tie financie hľadať niekde inde. Michalovce na budúci rok budú hospodáriť so sumou bezmála 47 miliónov eur. Zahrnuté sú tu aj rozpočty príjmov a výdavkov rozpočtových organizácií mesta, škôl, domova seniorov, príspevkových organizácií, aj subjektov, ktorých je mesto zakladateľom. Rozpočet je vyrovnaný, toto je pre mňa najdôležitejšie. Rozpočet reflektuje všetky skutočnosti, všetky tie vstupy, ktoré mesto ako samospráva nevie ovplyvniť, ale zároveň ich musí aplikovať. A tento rozpočet ja považujem za veľmi, veľmi zodpovedný v týchto neľahkých časoch. Prvé pracovné mestské zastupiteľstvo novozvolených poslancov Michaloviec trvalo takmer 8 hodín. Nový primátor chce poznať názory poslancov a rokovania zboru bude zvolávať častejšie, teda každý druhý mesiac. Ja považujem túto debatu dnešného mestského zastupiteľstva za veľmi živú. Myslím si, že si každý postupom času uvedomí, že ak chceme byť konštruktívni a ak chceme pracovať efektívne, tak máme sa vyjadrovať vecne, stručne a naozaj tak, aby sme tú debatu posúvali tým smerom, kam ju posunúť chceme. Naša televízia vysielala skúšobne celé zastupiteľstvo naživo. Jeho záznam si môžete pozrieť počas celého týždňa vždy od 14. do 23. decembra, ale na webe tvmistral.sk a na YouTube redakcia Mistral ho nájdete kedykoľvek. Strieborné, zlaté, diamantové jánskeho plakety a medaily profesora Kňazovického odovzdali na mestskom úrade za účasti primátora, zástupcovia Michalovskej nemocnice a územného spolku Slovenského Červeného kríža. Takáto udalosť sa deje len raz v roku. Prijať krv je taká malá transplantácia. Je to úkon, na ktorý je potrebný aj súhlas príjemcu, aj darcu, že tú krv darujú. A za tým je strašne veľa vyšetrení úkonov, ktoré chránia tých aj darcov, ale chránia aj príjemcu krvi, čiže dnes už je to veľmi sofistikovaná vec. Potom, keď sa krv použije, keď sa vydá, tak darcovi príde SMS-ka, nádherná SMS-ka, že dnes bola vaša krv použitá na záchranu života. Pozvaných bolo vyše 60 bezpríspevkových darcov krvi z okresov Michalovce, Sobrance a regiónu Veľkých Kapušian. Mierne klesá ten počet darcov, aj počet tých ocenených, ktorých oceňujeme každoročne vyššími oceneniami, klesá, lebo
Jednak u mladých ľudí prevláda tetovanie a rôzne deficity v krvnom obraze, čiže nie každému je možné odobrať krv. Takisto ubúda aj počet obyvateľov, ktorí tu ostávajú. Veľmi veľa mladých ľudí odchádza študovať, odchádza za prácou a tým pádom vlastne sa presúvajú, tí prvodarcovia sa nám často presúvajú do iného územia. Čím viac odberov, tým akoby skromnejší darcovia. Pre mnohých je to vlastne prirodzená celoživotná misia. Kedy bol ten prvý moment, kedy ste sa rozhodli, že idete darovať krv? No prvýkrát to bolo asi na strednej škole, v rámci asi takej študentskej kvapky krvi. A čo sa udialo potom, že ste pokračovali? Mal som toho dobrý pocit a viem, že moja krv nikomu pomôže, tak ja s tým nemám problém. Človek aspoň vie, že niekomu pomohla tá moja krva. Možno niekomu zachránila život. Prestať ako nemienim, ale kým to moje ako zdravie, že budem môcť dávať, tak budem dávať stále. Má to zmysel a je dobre, keď môžem niekomu pomôcť. Oni môžu byť hrdí na seba, že sa takto postavili k životu a zachraňujú úplne neznámych ľudí, zachraňujú tých, ktorí sú odkázaní na to najcennejšie, čo máme. Pod názvom Európa na tanieri sa na Strednej odbornej škole obchodu a služieb konala prezentácia tradičných jedál, ale aj zvykov a špecifík tej ktorej krajiny Európskej únie. Česká, Belgická, Španielska či Maďarska. Súčasťou akcie bola aj Ukrajina ako bonus, ktorá síce v Európskej únii nie je, ale na tejto škole študujú viacerí žiaci práve z tejto susediacej krajiny. Už tretí rok sa toto podujatie koná pod patronátom Europe Direct Košice. Čím sa snažíme, aby mladí sa zameriavali aj na svoje odborné zručnosti, aby vedeli prezentovať naše tradície. Vybrali sme túto školu, lebo máme veľmi dobré skúsenosti s touto školou, aj s pánom riaditeľom Stivým. A kvôli tomu, že chceme ísť aj do regiónu, nechceme robiť svoje aktivity len v rámci krajského mesta v Košiciach. Prípravu tradičných, ručne robených belgických praliniek z najkvalitnejších surovín predviedol bývalý študent školy, ktorý sa aj dnes tejto výrobe s láskou a precíznosťou venuje na Slovensku. Každá taká akcia je pre nás príležitosťou pre to, aby sme vytvorili taký priestor na tvorivosť našich žiakov. Žiaci sú tvoriví, napaditi a veľa cestujú v rámci rôznych projektov, takže majú tu vždy možnosť niečo ukázať. A dnešná akcia o tom je približiť tieto krajiny po stránke kultúrnej, po stránke pamiatok, ale hlavne gastronomie. Takže ja verím, že vznikne tu veľa tvorivých nápadov a že bude to obohatením aj pre ostatných žiakov. Každý stánok prezentoval tradičné jedlo niektorej z piatich krajín. Výborne chutil ukrajinský boršť a pyrohy, česká polievka kulajda a svíčková, maďarské halásle a planená paprika, španielská paella a aj belgická roláda. Pripravovali sme to v skupine. Najťažšia bola asi roláda Bruges de Noël, kde sme potrebovali cesto, jednu plnku orieškovú na plnenie a nakoniec potrieť roládu čokoládovou plnkou. S pestrením prezentácie a následnej ochutnávky bol kultúrny program, ktorý pripravili študenti školy spolu s rodičmi. Obchodná akadémia Michalovce pripravila nedávno deň otvorených dverí. Deviataci základných škôl mohli nahliadnúť do tried a oboznámiť sa s výučbou na tejto škole. So svojou 30-ročnou tradíciou patrí obchodná akadémia nielen medzi stabilné stredné školy regiónu, ale poskytuje aj kvalitné stredné ekonomické vzdelávanie. Výsledkom výchovno-vzdelávacieho procesu sú odborne vzdelaní mladí ľudia, ktorí sa uplatnia v praxi ako ekonómovia, podnikatelia, administratívni pracovníci, účtovníci, personalisti, pracovníci bankového sektoru, reklamy a marketingu, justície, policajného zboru či armády.
Vyučovanie na škole je zamerané na najužšiu spoluprácu s praxou a preto ponúka aj duálne vzdelávanie vo významných regionálnych firmách, ako sú Ingema, Lekos Consulting, Generali, Paint Horses a Mesto Michalovce. Žiaci 1. a 2. ročníka vykonávajú prax jeden deň v týždni a žiaci 3. a 4. ročníka 2 dni v týždni. Tí žiaci, ktorí sa duálneho vzdelávania nezúčastňujú, vykonávajú svoju prácu v rámci Erasmu v Česku, Taliansku alebo v iných slovenských firmách. Úspešní študenti školy môžu pokračovať v štúdiu na rôznych vysokých školách, ako vie Ekonomická univerzita v Bratislave, v Košiciach aj v Michalovciach, ktorá je najčastejšou voľbou študentov aj pre výborné vzťahy a spoluprácu trvajúcu už mnoho rokov. Život na obchodnej akadémii je veľmi pestrý a zaujímavý. Jedným z mimoškolských úspechov je aj práca študentov v medzinárodnom programe ambasádorskej školy Európskeho parlamentu EPAS, kde nevyhnutným predpokladom je výučba cudzích jazykov, ktorú organizuje Európsky parlament v Bruseli. Hneď v prvom roku trvania projektu sa Obchodná akadémia Michalovce stala víťaznou školou na Slovensku. Doma Matice Slovenskej v Michalovciach v spolupráci so Slovenskou úniou sluchovo postihnutých a občianským združením Návraty k pokladom zorganizoval podujatie venované štúrovskej poézii. Dôvodom je skutočnosť, že rok 2022 bol Maticou Slovenskou vyhlásený za rok odkazu Štúrovcov. Takto si účastníci chceli pripomenúť diela niektorých slovenských básnikov. Narodili sa významné osobnosti ako básnik Janko Král, Štefan Marko Daxner, Janko Francisci, Janko Kalinčiak a mnohí mali výročie, 200. výročie narodenia. Hostia stretnutia Ľubomír Scherhauser a Peter Verlík priblížili viacerých básnikov a zarecitovali básne slávnych Štúrovcov. Tak recitovať budem ja a môj kolega, takisto matičiar, pán Scherhauser. Zarecitujú poéziu básnikov Sama Chalúbku, Janka Krála, Janka Kalinčiaka a Andreja Sladkoviča. Veje vietor, veje, od Tatry k Dunaju. Smutné hlasy idú po slovenskom kraju. Po slovenskom kraju také idú hlasy, už sa pominuli tie slovenské časy. V priestoroch Krajskej hvezdárne a Zemplínskeho kultúrneho centra, kultúrnom zariadení Košického samosprávneho kraja, galérii na Gorkého ulici majú návštevníci možnosť v týchto dňoch až do 5. januára vidieť výstavu výtvarných prác a fotografií venovanú krásam zimného obdobia. Čarovnú atmosféru zmotnili vo svojej tvorbe známi výtvarníci a fotografi z regiónu Zemplína a prispeli tak k vytvoreniu nielen zimnej, ale aj vianočnej nálady. Dominuje predovšetkým stvárnenie našej prírody, jej krása a pokoj. Nechýba ani tradičná, sakrálna a vianočná tematika. V niektorých prípadoch sa však tradičné vianočné témy, ako napríklad narodenie Krista či príchod troch kráľov, podarilo autorom zachytiť s odkazom aj na dnešnú dobu a donútiť tak návštevníka sa nielen krásou kochať, ale aj sa zamyslieť. Takými sú napríklad výtvarné diela Miroslava Babinčáka. Na výstave sú aj fotografie Jána Majhera, Petra Pochylého, Zuzany Karolovej, Slavomíra Maľa, obrazy Juraja Kováča, Jozefa Dubničku, Michaely Černej, Eugena Hochmana, maľby na drevo Ladislava Štofu, sakrálna tematika Jána Kováča a ďalších. Thank you.
V Zemplínskom kultúrnom centre ešte chvíľu zostaneme. Jeho odborní zamestnanci totiž pripravili pre žiakov školského klubu pri základnej škole Pavla Horova v Michalovciach tematické vianočné tvorivé dielne. Konali sa v rámci cyklu Nakrátko a kreatívne a prebiehali od začiatku decembra vždy v popoludnejších hodinách v galérii centra na Gorkého ulici. Počas 6 dní sa v tvorivých dielničkách vystriedalo 145 detí od 1. po 4. ročník. Spoločne aj jednotlivo vyrábali vianočné dekorácie a rôzne ozdôbky. Každá z tvorivých dielní bola spestrená vianočnými pesničkami či básničkami, ktoré si pre animátorov zo Zemplínskeho kultúrneho centra deti so svojimi učiteľkami pripravili. Záver každej tvorivej akcie patril posedeniu pri vianočnom punči a medovníčkoch. Počas adventu sme navštívili ateliér ABC Creative Art, kde nám výtvarníčka Alena Niklasová ukázala, ako si doma vytvoriť vianočnú guľu z polystyrénu. Na jej výrobu potrebujeme samotvrtnúcu hmotu, formy, lepidlo, akrylové farby, dekoratívne ozdoby, stužku, dekor guličky a wax liquid. Na polystyrénovú guľu nalepíme zo samotvrdnúcej hmoty odliadky s vianočným motívom. V strede gule nalepíme dekoratívne guličky rôznych veľkostí. Celú guľu natrieme akrylovou farbou, odtieňom slonová kosť. Vo vrchnej časti namaľujeme odliadky v tvare vianočnej gule bordovou farbou a v dolnej časti stromčeky na zeleno. Všetko necháme vyschnúť. Táto guľa je vytvorená trošku netradičným spôsobom, kde sme použili aj také drobné guličky, ktorými sme trošičku zvýraznili obvod vlastne tej gule. Používali sme z foriem vytlačené také ozdôbky, ktorými sme vlastne celú guľu nalepili a dotvorili to potom rôznymi akrylovými farbami. Táto guľa sa dá vyrobiť veľmi jednoducho, len treba vedieť ten postup, a verím, že vlastne budeme inšpiráciou pre ostatných pri ich tvorbe a nápaditosti. Vax s pastou je potrebné zatrieť okolie odliadkov. Štetcom nanesieme jemne biely akryl na celú guľu. Takto vytvoríme jemnú patinu. Tuto guľu si každý môže dotvoriť podľa vlastnej fantázie a podľa vlastného vkusu, komu čo sa hodí, čo mu pasuje do interiéru. Čiže každý si môže dať na to trebárs nejaké ozdôbky, halúsky, stužky, čipky alebo čokoľvek, čo sa mu bude páčiť. Želám všetkým krásne vianočné sviatky. Želám veľa kreativity, keďže bude teraz viac času aj na vlastnú tvorbu a na seba, hlavne veľa tvorivosti, nápaditosti a radosti zo života. Mariana Mihaľová sa pečeniu a zdobeniu perníkov venuje už 20 rokov. Vianočné medovníky začala zdobiť už v októbri. Nezdobí ich klasickým spôsobom, ale ich skôr maľuje. Najčastejšími motívmi sú vianočné gule, koníky, vojaci, anieli, víly, stromčeky a iné vzory. Skúšala som robiť aj adventný kalendár. Dva sa mi podarili. Ono sa zdá, že sú to také jednoduché tvary, že sú to len také štvorčeky a treba to ozdobiť nejako jednoducho. No ale tým, že ja som taký ten typ, že sa s tým vypíplem troška, tak stihla som urobiť dva. Len tak ako pre nás doma, nie že pre mňa doma, ale pre vnúčatá. Ako si Mariana medovníky pripravuje? Hneď po upečení ešte teple natriem to rozšľahaným vajíčkom. Vtedy zostávajú tú takú tú glazúru peknú, že sa lesknú. A myslím, že aj tým je to také pravidlo. Aj tá bielková poleva potom už keď sa zdobí, tak asi na tom medovníčku to lepšie drží. No a samozrejme už potom si vyšľahám, keď sa troška tie medovníčky vystoja, vychladnú, trošku spevnejú, lebo ešte niekedy, síce závisí od toho, ako dlho sa pečie, niekedy sú tie medovníčky mekšie, niekedy sú už tvrdšie, ale keďže sú to viac také dekoratívne veci, ktoré robím, tak
neviem, či to tak, akože niekto to aj zje, ale myslím, že každý si to tak viac cení, že si to necháva. Keď si vyšľahá bielkovú polevu, rozdelí si ju na bielu a zbytok necháva na ďalšiu farbu. Keď napríklad teraz Vianoce, tak aj tá zelená, červená, to sú také typické farby, ale popri tom samozrejme pastelové, ružová, modrá, belasa, viac menej. A také tie, napríklad keď robím postavičky, tak už je taká tá telová na tú pleť. Zvyknem pridať trošičku na konci lyžičky bielka a len tak v tom sačiku už tú polevu, keď už mám naloženú v tom sačiku, tak len tak si to tam rozmiešam a ono to potom sa pekne zalieva tou polevou. Tak to zvyknem robiť a sa mi to osvedčuje. Všetkým prajem krásne, pohodové a požehnané vianočné sviatky, aby boli všetci šťastní, spokojní a zdraví hlavne. Aj dlhoročná skúsená medovníkárka Emília Sročinová pripravuje vianočné medovníky skôr, dokonca už od leta. Medovníky zdobí klasickým spôsobom, alebo ich vynovuje, vymýšľa nové vzory. Každý medovník je o niečo iný, krajší. Táto práca robí pani Milke veľkú radosť, venuje sa jej niekoľko hodín denne a robí ju často aj v nočných hodinách. Prednedávnom pripravilo Zemplínske múzeum akciu Deň s pernikárom, ktorá bola venovaná tvorivým dielňam pre deti. Emília Sročinová tu o svojej práci porozprávala a ukázala deťom, ako zdobiť medovníky. Predviedla im, ako sa dajú vytvoriť jednoduché, ale aj zložitejšie vzory. Do konca roka nás už nečaká veľa dní, ale keďže viaceré z nich budú mimoriadne a sviatočné, budú aj bohaté na podujatia. Počas celého decembra si v galérii Zlatý bík príďte pozrieť výstavu Krásy Zemplína fotoobjektívom. Michalovčania vybrali najkrajšie zábery, ktoré sú práve na tejto výstave. Folklóru Koľko srdce ráči bude v predvianočnom vystúpení 17. decembra o 16. v Mestskom kultúrnom stredisku. Zavinšovať vianočným programom príde Zemplín, Zemplínik aj Svojina. V priestoroch novej zrekonštruovanej zimnej záhrady Zemplínskeho múzea bude Kračun. Hudobno-dramatické predstavenie zvykov regiónu priblížia 18. decembra v nedeľu o 15.30 folklórne skupiny Zemplín a Svojina. Pondelok 19. decembra v dvoch podvečerných termínoch o 16. a 17.30 v Mestskom kultúrnom stredisku uvedie súkromná základná umelecká škola Talentum zábavné vianočné šašoviny, kde sa predvedú všetky odbory tejto umeleckej školy. Pondelok 26. decembra o 19. na Štefana si môžete prísť pozrieť prvú reprízu novej hry divadla pri fontáne s názvom Letné svetlo o 17.30. Dozviete sa z nej o živote Teodora Jozefa Musona tak, ako ho nepoznáte. Len pár dní pred koncom roka, presnejšie 29. decembra, sa môžete zabaviť s Anderom z Košíc a jeho hostiami v Chemkostav aréne so začiatkom o 18.00. Tradičná silvestrovská vernisáž v Zemplínskom múzeu bude o 10.00. Jej témou je Muson a starajúci. Vo výstavnom krídle ju návštevníci uvidia do konca júna. V ten istý deň, teda na Silvestra na pravé poludnie, na námestí pred mestským úradom si príďte zastrieľať. Podmienkou je nemať strelnú zbraň, ale vlastné šumivé víno alebo sekt so zátkou, ktorú sa pokúsite odstreliť čo najďalej. Mesto Michalovce pozýva na oslavy 30. výročia štátnosti práve na Silvestra. Hudobný program a polnočný príhovor nového primátora je na tribúne pred mestským úradom. Zapálenie vatry bude na parkovisku pred Mestským kultúrnym strediskom. Do 10. marca je v Zemplínskom múzeu putovná výstava Východoslovenského múzea v Košiciach o tradičnom medovníkárstve. Piatok 16. decembra vyšlo posledné tohtoročné dvojčíslo novín Michalovčan. Nesie sa v duchu blížiacich sa sviatkov, počas ktorých by aj ľudia bezdomova mali mať strechu nad hlavou, aspoň v prípade veľkého stanu, ktorý im poskytlo mesto. Michalovce navštívil zástupca britského veľvyslanectva. Významné životné jubileum oslávil dlhoročný bývalý poslanec mestského zastupiteľstva a zástupca primátora Ján Ďurovčík. Senzáciou bola aj prítomnosť hviezdy svetového formátu Žán
Jean-Claude Van Damme v našom meste. Skončil projekt Umením búrame hranice, ktorého sa okrem Michaloviec zúčastnili aj partneri zo zahraničia. Kultúre a školstvu sú venované ďalšie strany novín. Fotogalériou sa redakcia vracia k zimným podujatiam v našom meste. Prehľad športových aktivít a pozvánok na tie ďalšie je na poslednej strane. Noviny Michalovčan môžete čítať aj prostredníctvom mestského webu michalovce.sk.